Začal útok veľmi pekne rozmenutý. Čakáme budičku. Dúfam, že sa tu nikto nezranil. Sa nám tu polospojka na Bčku rozpojila. Za to, že baby dokončia svoj útok a sú bojovné. Poďme babi, pomôžte si, aj od Savice si môžete pomôcť, však nie je to od toho. Tak krásne, to je bojovnosť, ktorá sa cení a porozíme potlesk týmto týmu. Určite si zaslúžia za tú bojovnosť, babi, makáme. Časom 59,40 na 100 sekundy, ale každopádne ten výkon a tá bojovnosť toho týmu sa cení a výsledný čas 59,42 už je neodzrakený.